ktorí súťažiaci, hovoríme si VIP, porotu naozaj zaskočia. Ježišmarja, to sa zláka! Ja som celou dobu přemýšlel. Ja som nic horšího nevidel strašne dlho. Nie. Ale tí talentovaní... Wow. Ja som úplne bez sebe teda. Fantastický muzikant. Ďakujem veľmi pekne. Postupujú ďalej. A tí najlepší... Nejkrásnejší. Priamo do finále. Česko-Slovensko má talent. V sobotu o 20:35 na Jojke.